A ešte jedna aktualita zo športu. Do konca základnej časti najvyššej florbalovej súťaže mužov ostávajú už len dve kolá. Záhorskej Bystrici stačí na udržanie prvého miesta jedno víťazstvo. Druhý ATU Košice má pred sebou ešte dva zápasy. Košický žltý sneh sa v domácom zápase proti Skalici po víťazstve 10-7 odpútal od posledného miesta v tabuľke. Nováčik našej najvyššej súťaže získal plný počet bodov i zásluhou strelecky disponovaného Romana Čepela, ktorý zaznamenal 4 góly. Dobre mu sekundoval Robert Beluš s tromi presnými zásahmi. Košičania o svojom víťazstve rozhodli až v záverečnej tretine, ktorú vyhrali 5-3. Okrem žltého snehu čakajú záchranárske práce poslednú Žilinu a 10. Eška prírodovedec. Ten v ostatnom kole prehral s úradujúcim majstrom ATU Košice 2-5. Tretí košický celok Florko neúspel na palubovke Trenčína, ktorému podľahol vysoko 4-8. Florbalová extraliga pokračuje cez víkend zápasmi 21. kola. Žltý sneh sa predstaví v Žiline. Výhodu domáceho prostredia bude mať ATU, ktorý hostí FTVŠ UK, a Florko, ktoré privíta, je Nižná. Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes.